Vítam vás v ďalšej časti relácie Rybárska televízia. Musím sa vám poďakovať za priazeň, ktorú nám venujete a za to, že nás sledujete. Aj na dnes sme pre vás pripravili podľa mňa celkom zaujímavé reportáže. Dozviete sa niečo o výstave v Trenčíne, kde sa nám predstaví Jakub Wagner. Dozvieme sa niečo o love rýb na plavák, predstavíme si plaváky a mnoho ďalšieho. Takže sledujte nás. Rybárska výstava v Trenčíne si získava každým rokom čoraz viac priaznivcov a stretávajú sa na nej dokonca rybárske celebrity, ako vie nesporne Jakub Wagner. Náš kameramán Jaro Heller s ním urobil veľmi zaujímavý rozhovor, pričom čerpal zo svojich skúseností a osobného poznania tohto lovca. Nech sa páči, tu je to. Nachádzame sa na rybárskej výstave v Trenčíne, Karpšov beží v plnom prúde, dnes je záverečný deň. Celý čas sa snažili osloviť jedného z najznámejších rybárov, nielen v Čechách, ale aj v Európe, na svete, Jakuba Wagnera, ktorý bol strach zaneprázdnený, či už prednáškami, alebo ľuďmi, ktorí okolo neho chodia. A konečne sa mi podarilo, teda Jakub, ahoj. Ahoj. Konečne sa mi podarilo zastínuť posledný deň výstavy. Jakub, rád by som oznámil rybárov, ktorí sledujú našu rybárskú televíziu, ako vlastne si začínal, lebo všetci sledujú tvoje aktivity teraz, ale málo ľudí sleduje, že tvoje začiatky. Viem, že si zanechal konzervatórium, ktoré tvoj otec Taško asi aj znášal, a prešiel si do Austrálie hneď ako mladý študent, vysokoškolák. Ako prebiehal ten tvoj život v Austrálii a vlastne čomu si na tej Austrálii venoval? No, Austrálie pro mě byla obrovská škola životní, protože já jsem tam přijel, nebylo mi ani 18 a myslel jsem si, že se tam ze mě všichni zblázni. Vidíte Čechoslováka ještě tedy? Což se samozřejmě nestalo a bylo to těžké, protože já jsem vlastně tam odjel na truc, protože jsem odešel z Pražské státní konzervatoře ze třetího ročníku, samozřejmě s velkou radostí mého tatínka, muzikanta. Takže ten mi dal pár facek ve dveřích a řekl mi, když dokážeš udělat rozhodnutí odejít ze školy, tak se panáčku taky sám bude živit. Takže jsem odjel do Austrálie a měl jsem $50 v kapse tam na místě. Práce mi tam nikdy nechtěli dát, takže jsem spal 3 měsíce tam na lavičkách a jel jsem tam odpadky z popelnic, takže jsem si prošel jako drsnou školou relativně. Ale pak jsem měl štěstí, začal jsem tam mít nádobí v italské restauraci za $5 na hodinu. To byl můj největší kšeft. No a pak jsem se tam seznámil s Rexem Huntem a začal jsem průvodcovat na moři. A to byla asi velmi rozhodující etapa mého života, když jsem si přičil k tomu, jaký je být průvodce a práce s lidmi v oblasti rybaření. No tak to je super, tá Austrália teda to bol prvý krok. To znamená, že vlastne rybári, ktorí sú u nás v Československu, začali s rybárstvom poriadným, aby išli do Austrálie a mali také šťastie a začali mývať nádoby. A vtedy si budú vážiť aj to rybárstvo a čo ich bude čakať neskôršie. Ja, když som sa po roce a nieco z tej Austrálie vrátil, tak som tátovi ako dárek přivez pánev. Tu pánev, ktorú som nenávidel k smrti, pretože som ji asi 150 000 krát umyl z té italské restaurace a mají dodnes táta, no. Viem jednu informáciu, keď sme už pri tom tvojom otcovi, ktorý povedal, keby ten môj syn sa venoval hudbe tak, jak sa venuje rybárstvím, tak není lepšieho muzikanta na svete. To si pamätám, tie jeho slova, je to strašne dávno, lebo vlastne spoznali sme sa asi pred nejakými 15 rokmi hneď pri Piešťanoch na Srnave, kde teda som vlastne aj ja trochu začínal vtedy s tou Sunčarinou a keď si došiel za mnou a hovorí, hoši, od 50 cm kapra väčšieho by som potreboval na slnca, tak ja som sa chytil za hlavu a hovoril som ti, no keď u nás človek chytí 50 cm kapra, utíka domov a chváli sa pre všetkými susedmi, ako chytil kapra, a ty ho chceš napáť na slnca. Lov na plavák je snáď najznámejší a najstarší spôsob lovu, ktorý každý rybár pozná, ale nie každému je jasné, ktorý plavák kedy sa dá použiť. Mne osobne to jasné nie je tiež, preto som si zavolal Martina Lipku, aby nám to všetkým tu spoločne vysvetlil. Máme tu pred sebou kopu plavákov, jeden veľký, jeden so záťažou, jeden bez záťaže. Martin, máš slovo, vysvetli nám rozdiely hlavné medzi plavákmi. Ďakujem.
podstate aj ja som si teda všimol, že dneska je na trhu obrovské množstvo plavákov rôznych druhov, rôznych typov, rôznych záťaží a množstvo rybárov má teda problémy s tým, aby si vybrali správny plavák na správnu vodu. Najčastejšiu chybu, čo si všímam, teda, že rybári si volia zlý plavák a proste nevedia na tento plavák loviť alebo nevedia uloviť správnu rybu, volia nesprávne montáže. Mohli by sme si rozdeliť plaváky do niekoľkých skupín. Vidím, že tieto sú priebežné, tieto sú pevné, toto budú nejaké nadravcov. Venujme sa teraz tej prvej skupine, ktoré sú priebežné plaváky. Áno, ako vidíme, máme tu teda na stole niekoľko vzoriek tých plavákov. V podstate začal by som asi týmto. Je to taký najbežnejší plavák, priebežný, v podstate úplne základný, bez predváženia. Chcel by som ukázať vlastne, ako je tento plavák namontovaný, alebo teda pripevnený na vlasci. Má vlastne malé očko, cez ktoré prevlečieme priamo vlasec, alebo teda použijeme malú karabinku, pokiaľ chceme tento plavák vymieňať, vlastne, aby bola tá montáž variabilnejšia. Uh-huh. Čiže vlastne toto je plavák, ktorý je absolútne základný, je z bauzové telo, nejaká trstina, vlastne anténka. Vlastne prevlečeme si ho na vlasec, dovážime si ho olovom, spravíme si nejakú zarážku, vlastne plavák stojí, vlastne signalizuje nám záber. Tieto veci si budeme ukazovať priamo v teréne v niektorej z ďalších relácií. Dnes si povieme hlavné rozdiely medzi plavákmi. Mňa osobne to zaujíma. Teraz by sme sa mohli pozrieť na niektorý plavák, ktorý je predvážený, alebo... Vlastne teraz mám v ruke ďalší takýto plavák. Je to plavák z pavieho pera. Ten už je predvážený. Vlastne veľmi podobný. Otázka. Predváženie. Ako je predvážený, keď teraz ho pustím do vody, pokiaľ sa ponorí? Vlastne podľa toho, čo je na plaváku napísané, vlastne niekde zhruba asi do polovice sa ponoril a vlastne musíme ho potom tou záťažou my vlastne dovážiť až vlastne na takto, aby bola vlastne len tá časť, ktorá nám signalizuje záber. Čiže vlastne to je taký jednoduchý plavák, ktorý je vlastne, nie je variabilný, vlastne to predváženie je stále rovnaké. Ja som sa snažil chytať na plavák párkrát, aj keď poviem, nie je to moja silná stránka. Dnes si mi povedal, skôr ako sme tu začali, jednu zaujímavú vec. Ja som bol stále v tom, že plavák má tržať takto z vody, že toto je to hlavné, čo má byť na vode. Nie, toto ty je... Ty si ma popravil a dosť logicky si mi vysvetlil, prečo sa to má celé ponárať. Prečo sa to má teda celé ponárať? Vlastne tento plavák, pokiaľ vidíme, to je už taký trošku zložitejší plavák, vlastne je predvážený. Takisto má vlastne anténku takúto a vlastne tento plavák by sa mal vyvažovať správne asi takto. Vlastne, lebo pokiaľ toto telo má obrovský vtlak a pokiaľ tá ryba by sa prejavil ten záber na tom plaváku, ryba už je dávno preč, kým my vlastne spozorujeme ten záber na tomto plaváku. Poviem takú perličku, moja manželka chytáva na plavák veľmi rada a tiež máva ho až takto. Teraz vietor fúka, je to otáča, reaguje na to, akože to je záber, v podstate to nevidí na to žiadny záber. V podstate, keď sa to ponorí potiaľto, síce je to menej vidieť, ale vietor s tým určite... Nedokáže hýbať, áno. Mm-hmm. No a teraz by som vám už ukázal taký v podstate asi najsofistikovanejší plavák, ktorý je, vlastne tento plavák je predvážený takisto, ale tento plavák má takú zaujímavú vec, vlastne má na spodu, ak vidíte, takéto šrobovacie závažie a vlastne sú tam takéto podložky. A vlastne týmito podložkami my dokážeme regulovať množstvo tej záťaže, ktorú máme dole na vlasci. Čiže ako rýchlo nám klesá vlastne celá tá montáž dole a koľko tej záťaže potrebujeme mať dole vlastne pri háčiku. Čiže a takisto ten plavák vyvažujeme asi vlastne takto. Ďalšia vec je tam teda zaujímavá, že dajú sa tam vymieňať anténky. Samozrejme existujú, toto je myslím trojka, svietiaca tyčinka, takže môže sa chytať na toto aj v noci. Áno. Povedzme si niečo o zarážke. Zarážka sa robí, ja osobne ju robím z vlasca. Áno, ja tiež preferujem vlasec. Dajú sa použiť zarážky z nitky. Uh-huh. Vlastne použijeme tam gorálku, zarážku z nitky, ale ja teda preferujem vlasec. Mám to osvedčenejšie, ten vlasec dlhšie vydrží ako tá nitka. Niekto tam dáva ešte... Aby som povedal, to sú tie silikónové gumičky, také, ale pri nahadzovaní sa mi stalo, buď sa to škreo očko, že to nepúšťa, že proste to nechce letieť, alebo a ešte sa mi stalo, že
pri zdolávaní, ako ťahám cez očko, tak sa mi hneď posunie hĺbka, takže ju musím na novo vymeriavať a proste vlasec je lepší. Áno, určite vlasec, podľa mojej skúsenosti vlasec je najlepší, lebo tá zarážka drží úplne najlepšie, úplne super. To by sme si tiež mohli možno že niekedy ukázať vlastne, akú takú zarážku robiť. Presne tento používam. Uh-huh. Takže tento ponoríme asi takto, tak. Alebo áno. Dobre, ešte by som možno ťa prerušil, ešte by som ukázal vlastne ešte tu jeden takýto plavák vlastne s takouto multicolor antenkou, ktorý to už je vlastne len na tom rybárovi, ktorý si aký plavák zvolí, len teda ide o to, že v podstate treba sa prispôsobiť, treba trošku popremýšľať pri tých rybách, že vlastne čo chcem loviť a ako chcem loviť. Hovorí sa, v jednoduchosti je krása, a keď tu máme toľkoto plavákov, tak to sa môžeme len zmotať z toho. Dobre, budeme sa teraz venovať druhej skupine, to sú tzv. Pevné plaváky, to znamená, na silone sú, na vlasci sú uchytené napevno, neklžú sa po vlasci, nepotrebuje žiadnu zarážku. Aká je ich výhoda alebo otázka? Ktorý plavák je lepší alebo výhodnejší pre rybára, s ktorým sa lepšie manipuluje? Viem, že napríklad s týmto priebežným sa môže chytať v 5-metrovej hĺbke. Tuto ťažko nastavíme 5-metrovú hĺbku, je to také dosť problematické. Samozrejme, potreboval by si k tomu udicu, ale teda takú základnú charakteristiku toho plaváka. Vlastne tieto plaváky sú konštruované tak, že má nejaké očko, cez ktoré vlastne prevlečeme vlasec a vlastne na uchytenie na vlasec používame aj nejakú gumičku alebo bužírku, ktorú natiahneme vlastne na túto spodnú antenku. Ja to robím tak, že vlastne tú gumičku si prerežiem na tri také menšie časti a vlastne uchytím v troch bodoch. Je to lepšie, vlastne neposúva sa ten plavák, tak na tom vlastne drží tam pevne. Sú teda ešte ďalšie plaváky, ďalší typ, ktorý je prevrtaný na miesto očka. Mm-hmm. Čiže vlastne toto je o niečo výhodnejšie, lebo nepoškodí nám to ten plavák, pokiaľ by sa ten vlasec sa nezareže do toho plaváku vlastne. Mm-hmm. Takisto tieto plaváky sú s výmennými antenkami, čiže vieme do toho dať chemické svetlo, vieme s tým chytať v noci. Prebežným plavákom je veľmi problematické chytať na prúdnej vode, takže na rieke alebo teda nehovorím, že sa to nedá, dá sa to, len teda to už je taká vyššia škola toho lovu naplávanú. V podstate tieto plaváky vieme použiť na stojatú vodu, na prúdnu vodu, v podstate na prúdnu vodu nejaké takéto tvary okrúhle, na stojatú vodu skôr takéhoto nejakého tuškovitého tvaru, alebo vlastne takéto nejaké plaváky, ktoré majú veľmi jemné antenky, pokiaľ chceme loviť na nejaké jemné nástrahy, na pinky, na kosťaky. Samozrejme, keď chcem loviť nástrahové rybičky, zvolím si malý plavák, ktorý použijem. V podstate nevýhoda je týchto plavákov iba tá, že potrebujeme na to dlhú bolonézu, 5-6 metrov a ak je pri brehu hneď, alebo kde lovíme, je nejaká 5-6 metrová voda, alebo 4 metrová, tak je problematické a dosť, dá sa povedať, nepraktické aj zdolávať rybu, lebo aj ten navíjak, ak ťaháš, tak príde to hneď tam hore, po očko sa oprie a no. Toto je pravda, vlastne pokiaľ chcem loviť týmito pevnými plavákmi, musím na to buď používať biče dlhšie, alebo teda bolonesky. Pokiaľ lovím kratšími ulicami, dá sa to teda len na nejakých pličích vodách alebo nejakých rybníčkoch. Takže. Tretiu skupinu plavákov tu máme k dispozícii. Toto sú už podľa toho, čo je na nich nakreslené alebo napísané, sú to plaváky zrejme na dravce. Na dravce, áno. Aj keď mohol by si nám teda vysvetliť, ja ich dám takto bližšie k tebe, tieto odložíme zatiaľ. Mohol by si nám vysvetliť, ktorý na čo. V tomto som viacej doma. Trochu, tak to je pre mňa už taký dosť brutálny plavák. Je to sumcový plavák, ktorý teda obsahuje aj nejakú tú hrkálku. No toto potom máme tuto také menšie plaváky, ktoré vlastne takisto sa dá do nich umiestniť chemické svetlo. Tento je vlastne priebežný na očko, takisto ho prevlečen cez očko, zárážku, nastavím sa hĺbku. Tuto máme druhý typ, ten je vlastne priebežný, vlastne je prevrtaný, čiže tam si prevlečem si silon z jednej, z druhej strany, takisto na zárážku a môžem mi klzať krásne po silone. V podstate tento plavák je primárne určený na dravce, teda ja by som takýto plavák použil niekde na zubáča alebo na ščuku. Otázka, zubáč sa loví buď na dne, alebo v stĺpci na živú rybku. Na čo je vhodnejší, lebo si myslím si osobne, že pokiaľ použijeme nejaký kúsok rybky a dáme to na dno, tak stačí obyčajné brčko kapravské. Určite áno. To znamená, toto je na živú rybku. Takúto vec by som povedal. Ja sa snažím loviť, či už lovím nástrahové rybky, či už lovím biele ryby, kapry, vždy čo najjemnejší plavák. Čiže
pokiaľ viem zvoliť na lov kaprov takýto malý plavák, použijem takýto malý plavák. Pokiaľ potrebujem skutočne loviť ďaleko, vo veľkej vzdialke, použijem veľký plavák. Čiže treba sa k tomu, vlastne keď idem na tie ryby, treba, musím sa zamyslieť nad tým, že čo chcem loviť, ako chcem loviť, na akú vodu idem loviť, takže podľa toho aj volím ten plavák, aký si tam použijem. Dnes sme chceli v podstate predstaviť rôzne druhy plavákov a ktorý je na čo vhodný, to sa nám myslím podarilo. Pokiaľ máš ešte nejaké veci, ktoré by si dodal, môžeš to povedať? V podstate len by som takto ukázal, že vlastne na týchto pevných plavákoch sú rôzne typy anteniek. Čiže vlastne tu je hrubá antenka, ktorá sa dá takisto vymeniť za chemické svetlo. Tu je antenka, ktorá je tak stredne hrubá a vlastne úplne jemná antenka. Takisto podľa typu nástroja, ktorý volím, si volím aj typ antenky. Lebo pokiaľ by som si dal plavák s takouto antenkou, vyvážim si ho takto, dám si tam dve zrnka kukurice, tak mi ten plavák potopí. Dnešnú tému sme teda vyčerpali, dozvedeli sme sa niečo o plavákoch. Dúfam, že vám rady Martinovej pomohli. Už teraz sa teším na budúce, kedy vám prinesieme ďalšiu časť lovu na plavák. V poslednom období vám v každej relácii ponúkame naše krátke testy, ktoré pre vás vyrába Andrej Vičan. Ani dnes nebude chýbať, bude porovnávať variče. Jar je už za dverami a preto som si tentokrát pripravil pre vás nie test, ale porovnanie varičov. Pokúsim sa vám ich predstaviť tak, aby ste si vedeli správne a lepšie vybrať, ktorý je pre vás ten správny. Pre porovnanie tu máme 3 variče v rovnakej cenovej relácii, ale s rozdielnou úrovňou použitia. Prečo je to tak? No pozrime sa postupne a neskôr si ich aj porovnáme a uvidíme, prečo je ten rozdiel. Prvý varič Magnum, ktorý sa zaskrutkováva priamo na 2-kilogramovú propanbutánovú fľašu. Ďalší varič, tento kufríkový, kempingový, ktorý má piezoelektrické zapaľovanie a je na kartuš. To si vysvetlíme neskôr. A tretí, maličký, turistický, ktorý je zabalený len v takejto malej prenosnej taštičke. Predstavme si, aké sú rozdiely aspoň troška medzi kartušami a plynovou bombou. Poznáme samozrejme 2-kilogramovú, 5-kilogramovú a 10-kilogramovú plynovú bombu. Tuto máme 2-kilogramovú. Tento varič Magnum sa naskrutkováva priamo na propanbutánovú bombu. Samozrejme poznáme aj také variče, ktoré sa pripájajú pomocou trubice alebo pomocou hadice so špeciálnymi úchytmi. Ďalej tu máme kartuše, ktoré sú nastrkovacie. Tá ide napríklad, táto ide do tohto kufrikového variča, alebo potom takéto menšie kartuše, takisto napichovacie, ktoré idú týmto maličkým turistickým varičom. Tradičný varič Magnum s výkonom 2,1 kW a so spotrebou 152 g plynu za hodinu. Je to varič, ktorý pozná veľa z vás. Používa sa väčšinou na chate, chalupách. Je troška nemotorný, čo sa týka na nosenie, ako v ruksaku by som ho určite nechcel nosiť. Ale má pohodlné držadlo. Na zapaľovanie poznáme dva druhy. Tento je bez piezoelektrického zapaľovania. A máme podobný varič len s piezoelektrickým, čiže zvadlo by sa tlačítko a začne mi horeť. Tento jednoducho si po otočením zapneme, zapálime, veľmi jednoducho môžeme začať variť, ja to vypnem, lebo sme v štúdiu. Každopádne tento varič nie je zlý, výborný, rýchlo by som zohrial vodu na ňom alebo ohrial dáke jedlo. Nevýhodou je troška však 2-kilogramová propanbutánová fľaša, ktorá je troška veľkosťou neforemná. Ale pokiaľ by som išiel autom na dlhšie bivakovanie, alebo do karavanu, alebo ja neviem, na chalupu, je to ideálny varič, ktorý by tam samozrejme nemal chýbať, aby som si dokázal pohodlne ohriať svoje jedlo, alebo zovrieť vodu, alebo podobne. Poďme na druhý kufríkový varič. Svoj názov hovorí o tom, že je určený hlavne na prenášanie, cestovanie do prírody, bivakovanie a všade tam, kde si chceme rýchlo a pohodlne uvariť svoj pokrm. Skladá sa z vannej plochy, z miesta na uloženie kartuše, čo
ktorá vlastne ide takto sem. A ďalej tu máme regulačný ventil, s ktorým si pohodlne vieme regulovať svoj plameň, a respektíve tým pádom aj veľkosť a rýchlosť varenia. Myslím, že tento varič má naozaj široké spektrum použitia. Vieme ho použiť na chalupe, karavane, ale aj v bivaku alebo pri stanovaní pri vode. Vrele by som ho odporúčil naozaj všetkým, ktorí majú radi prírodu. No ako som slúbil, do tretice budeme tu mať tretí varič. Takže poďme sa na to pozrieť. Človek by si pomyslel, že do tohto sa naozaj varič nemôže zmestiť, ale ako vidíte, skúsim to otvoriť. A nebudete veriť, je v tom varič pre turistov, ktorí naozaj chodia do prírody, ktorí cestujú v prírode, ktorí sú skialpinisti alebo skrátka turisti, ktorí sú stále pri vode v prírode, určite toto využijú, lebo takto maličkú vec, k tomu ide len táto kartuš, ktorá vydrží veľmi dlho, tak sa jednoducho len našrobuje, namontuje na toto. Skúsime to. Hotovo. A mám pripravený varič na hneď na použitie. Je veľmi stabilný, dokonca si môžem regulovať svoje otáčky plynu. Každý si v ňom vie ohriať to svoje jedlo, samozrejme nemá taký výkon ako model Magnum, ale viem si určite zohriať, uvariť polievku v prírode, tam, kde to potrebujem, aby som sa vedel zohriať, občerstviť, aby som nebol hladný. Tento varič nájde uplatnenie pri turistike, pri bivakovaní, pri vode. Taktiež ho môžu oceniť aj polovníci a všetci milovníci prírody, ktorí využívajú hlavne ruksaky, hodia do ruksaku varič, jednu kartuš takúto a pohodlne si ohrejú a pohodlne si uvaria svoje pokrmy pri vode alebo v prírode. Ako by som to zhrnul? Snažil som sa vám predstaviť, aby ste sa vy vedeli správne rozhodnúť pre varič, ktorý by vám najviac vyhovoval. Či ste už turista, kempista alebo chalupár, vždy sa dá nájsť správny varič na ohrev vašich pokrmov a ako to už u mňa býva zvykom, stačí si vybrať ten správny. A na záver máme pre vás pripravený ešte jeden malý testík, alebo možno sa to dá nazvať ako ukážka. Ukážeme vám totiž, čo všetko vydrží navijak v zime. Sám som bol zvedavý, aký má vplyv na tento navijak počasie, ako zareaguje pri minus 10 stupňov jeho 10 guličkových a jedno valčekové ložisko. 2 dni bol tento navijak polievaný s vodou a 2 dni strávil mrazáku. Ako keď dopadol, uvidíte v nasledujúcich záveroch. Ako sami vidíte, musím hodnotiť tento navijak Sports Carb XFS 12000 veľmi pozitívne. Je veľmi dobre prepracovaný, vyzerá elegantne, moderne. Po dizajnovej stránke je naozaj vydarený a myslím, že zaujíma veľmi veľa rybárov. Čo sa týka samotných vlastností tohto navijaku, má hladký chod s minimálnou vodou. Brzda funguje dobre, tento navijak nájde ďaká svojej veľkosti uplatnenie najmä u kaprárov, prílove na ťažko, ako aj u sumčiarov loviacich ďaleko od brehu. Ako som naznačil na začiatku, hlavnou prednosťou tohto navijaku je pomer ceny a kvality. Spoločný koníček rybárstvo spája dospelých aj deti. Prežívajú pri vode neskutočné množstvo zážitkov. Žiaľ, ale prichádzajú aj okamžiky, keď sa s niektorými musíme rozlúčiť. Tak sa to stalo aj v prípade Matúška Hinera, ktorý nás opustil vo veku 12 rokov. Nech je nasledovné video pre vás potešením, čo za tú krátku dobu tento chlapec stihol. Čest jeho pamiatke.
Ďakujeme, že ste sledovali našu reláciu Rybárska televízia. Privítame všetky vaše podnety, postrehy a komentáre, vďaka ktorým sa môžeme zlepšovať ďalej. Rád by som vás upozornil na ikonku II vpravo hore. Po kliknutí na túto ikonku sa vám vyroluje zoznam produktov, ktoré ste mohli vidieť v relácii, a aj zaujímavé informácie a články s rybárskou tematikou. Ak sa vám táto relácia páčila, nezabudnite ju zdieľať so svojimi priateľmi. Pre zobrazenie archívu relácií Rybárska televízia kliknite vpravo hore. Kliknutím vľavo hore sa prihlásite k odberu našich videí z kanálu sports.sk. Kliknutím vľavo dole prejdete priamo na našu webovú stránku sports.sk.